Príjemný dobrý deň, milí televízni diváci. Po prázdninách vás opäť vítam pri magazíne Košického samosprávneho kraja. Na rokovaní regionálneho parlamentu sa poslanci zaoberali informáciou o plnení uznesení zastupiteľstva Košického samosprávneho kraja, súhrnnou správou o následkoch povodní a informatívnou správou o programe Terra Incognita. Rozhodli o predajoch prebytočného majetku a o úprave tohtoročného rozpočtu regionálnej samosprávy. Po tretí raz rozhodovalo zastupiteľstvo o úprave rozpočtu na tento rok. Celkový výpadok príjmov od začiatku roka je cirka 30% a to je šialená suma. Už to je, predstavme si, že to je nejakých skoro 11 miliónov eur, čiže to sú v bývalých korunách, je to nejakých 330 miliónov, to sa nedá nahradiť. Čiže je predpoklad, že pri tomto financovaní, ak by sme udržali do konca roka tieto príjmy v mesiaci júl na úrovni roku 2009, tak sme schopní zabezpečiť originálne kompetencie, ale to je jednoduchá reprodukcia. Do rozšírenej reprodukcie tento kraj finančné prostriedky nemá. Najväčšie krátenie pri tejto úprave rozpočtu 2,5 milióna eur postihne úhradu straty pre dopravcov pri poskytovaní výkonov vo verejnom záujme. Samosprávny kraj sa navyše musí vysporiadať so škodami po povodniach. Súhrnná správa ich vyčíslila na viac ako 20 miliónov eur. Na nevyhnutné opravy poškodených ciest si samospráva musí pri 30% výpadku príjmov brať dodávateľský úver vo výške 10 miliónov eur. Možnosti kraja pri ďalších poškodeniach ciest, ktoré reálne možno očakávať, sú obmedzené. My sme schopní v rámci financovania ešte to zadlžiť zhruba o 10 miliónov eur, ale viac už nás nepustia ani pravidlá. Čiže my nebudeme schopní z dlhodobého hľadiska toto uhrádzať a mnohé tie cesty, ktoré sú v katastrofálnom stave, ako zostanú bez možnosti nejakých závažnejších oprav, pretože nie je na ne finančné prostriedky, pokiaľ sa nezmení spôsob financovania. Podľa predsedu Zdenka Trebulu treba otvoriť diskusiu o zmene financovania regionálnych samospráv. Spôsob financovania krajských samospráv nie je nastavený dobre. On je nastavený v podstate na dvoch najcitlivejších daniach, na daní z príjmu fyzických osôb a daní z motorových vozidiel a každý seba menší záchvev je okamžite cítiť v tej príjmovej strane rozpočtu. Zastupiteľstvo schválilo informatívnu správu o programe Terra Incognita a zvolilo monitorovací výbor programu. Terra Incognita, teda nespoznaná zem, je súčasťou projektu Košice Európske hlavné mesto kultúry 2013. Regionálna samospráva chce týmto svojím programom spojiť záujmy kultúry a cestovného ruchu. Využije potenciál vínej, gotickej, železnej a poštovej cesty a obohatí ich trvalo udržateľnými podujatiami pre miestnych obyvateľov aj turistov. Snažíme sa sústrediť na tie aktivity, ktoré vieme zabezpečiť prostredníctvom vlastných organizácií a na tzv. Negarantované zdroje, to znamená podávame množstvo projektov, ktoré vedú k realizácii programu Terra Incognita. Už teraz je schválených vrátane investičných a neinvestičných projektov vo výške 15 miliónov eur, ktoré smerujú do programu Terra Incognita a nie sú to naše vlastné zdroje. Poslanci na rokovaní rozhodli aj o predajoch prebytočného majetku a odhlasovali uznesenie, podľa ktorého sa vzdávajú na 12 mesiacov 10% poslaneckej odmeny. Má poslúžiť na odstraňovanie škôd spôsobených povodňami. Už predtým na tento účel poukázalo jednomesačnú odmenu 37 poslancov z 57 členného poslaneckého zboru. Každoročne klesajúci počet žiakov núti samosprávny kraj pokračovať v reorganizácii siete stredných škôl. Spojenie škôl s podobným zameraním ušetrí náklady a pomôže skvalitniť podmienky na výuku. Už po prijímačkách bolo jasné, že na stredné školy v kraji sa prihlásilo menej žiakov ako v minulom roku. Opäť k septembru očakávame výrazný pokles počtu žiakov, čo bude číslo medzi 1200 až 1500 žiakmi. To znamená vyšší pokles ako k septembru 2009. Najväčší pokles 30 až 40% zaznamenali na stredných odborných školách s poľnohospodárskym zameraním vo Veľkých Kapušanoch, preto ich spojili. Podobný postup zvolili aj v prípade strojárskych škôl v Košiciach-Šatci. Zmeny odsúhlasilo ministerstvo školstva ešte v júli tohto roka a regionálna samospráva si od nich sľubuje úsporu na administratíve a skvalitnenie výuky. Pre žiakov zlúčených škôl sa nič nemení, naďalej budú študovať vo zvolených odboroch.
Od septembra sa zmenili aj názvy niektorých stredných škôl v kraji kvôli zjednodušeniu administratívy. Spojené školy v Kráľovskom Chlmci, Sobranciach, Prakovciach a Spišskej Novej Vsi sa zmenia na stredné odborné školy. V tomto roku nastúpia žiaci aj do nových odborov. Na obchodnej akadémii v Rožňave začnú študovať v bilingválnom štúdiu, na SOŠ Technickej v Košiciach v odbore montér suchých stavieb a stredná priemyselná škola elektrotechnická otvorila technické líceum. Na niektorých školách pokračuje experimentálne overovanie kombinovaných odborov. Aby záujem zo strany žiakov základných škôl sa zvýšil a na druhej strane, aby absolventi týchto odborov mali v podstate širšiu kvalifikáciu, širší záber a väčšie možnosti pri uplatnení po absolvovaní tých odborov. Ak sa nové odbory osvedčia, budú zaradené do ponuky. Ide o kombinované odbory kuchár-cukrár, cukrár-pekár, športový manažment, manažér výroby a kontroly v automobilovom priemysle alebo mechanik v elektrotechnike so zameraním na výpočtovú a riadiacu techniku. Po povodniach začiatkom júna sa na ceste medzi Krompachmi a Rychnavou na Spiši zosunulo 200 metrov svahu. Doprava musela byť obmedzená do jedného jazdného pruhu. V polovici augusta sa zosunulo ďalších 100 metrov. Obvodný úrad pre cestnú dopravu a pozemné komunikácie Košice okolie vydal rozhodnutie o úplnom uzavretí cesty. Košický kraj musí iba do tejto rekonštrukcie investovať viac ako 2 milióny eur. Cesta medzi Krompachmi a Rychnavou bola v havarijnom stave už od júna 2010. Po ďalšom zosúve ju úplne uzatvorili a vodiči z Krompach do Rychnavy, Kluknavy či Margecian musia tento úsek obísť viac ako 40-kilometrovou obchádzkou. Tá vedie cez Branisko, obec Víťaz a končí sa v Kluknave. V prvom rade je zabezpečenie tohto zosuvného územia, sanácie cesty vrtami, ktoré budú uložené v rôznych hĺbkach. Následne pôjde k odstráneniu tohoto starého krytu, zabezpečenie podkladových vrstiev, železobetónovej dosky, odvodnenia a následne vlastne krytu asfaltového návozovku. Cesta bude úplne uzavretá počas sanácie a kladenia pilotov, teda približne 6 týždňov. Potom už zo stáveniska odídu nadrozmerné stroje a sprejazní sa jeden jazdný pruh. Dovtedy budú musieť obyvatelia obcí jazdiť obchádzkou alebo použijú posilnené spoje verejnej dopravy. Celá oprava cesty bude stáť 2,2 milióna eur. Táto vozovka však nie je jedinou komunikáciou na Spiši, ktorá potrebuje nákladnú opravu. 4. júna strhla povodeň most za Spišskou Novou Vsou a prerušila hlavný cestný ťah do Košíc. Zničený most dnes provizorne nahrádza požičaný pontónový most. Premiérka Iveta Radičová poskytla regionálnej samospráve z vládnych zdrojov 900 000 eur na výstavbu nového mosta. Jazdiť by sa po ňom malo do konca tohto kalendárneho roka. Druhú finančne najnáročnejšiu opravu robia na Slaneckej ceste medzi obcami Nižná Hudka a Nižná Myšľa. Plazivý zosúv podložia poškodil 200 metrov komunikácie. Oprava každého metra cesty bude stáť približne 10 000 eur. Takto dnes vyzerá opravovaný úsek. Tu kedysi bola cesta. Ukotvenie cesty pri zosúvajúcom sa svahu si v prvej fáze vyžaduje navrtanie 130 pilotov. Vo vrtoch v zemi sa prakticky budujú podzemné 16 metrov vysoké stĺpy. Od tejto pilotovej steny sa pod budúcu cestu navrtajú ďalšie mikropilóty a podložie spevní betónová zmes. Vznikne spevněný betonový hranol, který ale nikdo neuvidí. Který bude schovaný pod silnicí a bude vlastně celou tu komunikaci držet. Pred opätovným vytvorením cesty treba ešte vybudovať odvodnenie, nie len samotnej cesty, ale aj svahu nad ňou. Takáto oprava si vyžaduje nielen množstvo peňazí, ale aj času. Všetkému musí predchádzať geologický a statický prieskum, aby oprava mala zmysel. Slanecká cesta by mala byť po oprave sprejaznená do konca septembra. Takto poškodených úsekov ciest, hlavne v regióne Spiša a vlastne v celom tom našom kraji Košickom je 10. Ich náklad predstavuje predpokladanú hodnotu 10 miliónov eur. Za tieto peniaze by sa dal obnoviť povrch na 80 kilometroch ciest. Ešte horšia správa však je, že ďalšie zosuvy nemožno vylúčiť. Je veľmi ťažko nám teraz nejako diagnostikovať, pretože v minulosti, keď sa stavali tie cesty, na tú geológiu sa neprihliadalo a je to veľmi podstatné a vážne pri budovaní ciest.
Nemocnice v Spišskej Novej Vsi, Rožňave, Trebišove a Michalovciach by od januára mal prevziať do prenájmu strategický investor. Do prvého kola dvojkolového výberu sa prihlásili 4 záujemcovia. Investičné zaostávanie vo výške 1,5 miliardy korún. Takto odhadla pred 2 rokmi nezávislá poradenská spoločnosť stav 4 nemocníc, ktorých zriaďovateľom je Košický samosprávny kraj. Pred viac ako rokom sa poslanci rozhodli nemocnice, do ktorých nie je regionálna samospráva schopná investovať, prenajať strategickému investorovi. Výber partnera sa blíži ku koncu. Momentálne máme 4 záujemcov. Predpokladám, že v priebehu tohto budúceho týždňa bude ukončená prvá fáza a nasleduje druhá fáza. Tí, ktorí postúpia, to znamená predloženie záväznej ponuky. Očakávam, že proces výberu strategického partnera by mal byť završený na decembrovom zastupiteľstve a 1. januára 2011 by mal vstúpiť do nemocnic nový strategický investor. Zatiaľ nie je jasné, na aký čas si vezme investor nemocnice do prenájmu. Spodná hranica je 15 rokov. Niektoré podmienky prenájmu sú však jasné už dnes. Tie podmienky, ktoré schválilo zastupiteľstvo, to znamená zvýšiť platy zamestnancom o 20%, zachovať počet ambulancií plus deklarovať spôsob dokončenia rozostávaného pavilónu v Michalovciach, to ostalo. Ešte naviac sme, vychádzajúc vlastne z obratu a zo sortimentu služieb, ktoré poskytujú naše nemocnice, tak sme tam definovali minimálny počet lôžok 600, obrat 40 miliónov eur a v podstate, aby poskytoval ten sortiment výkonov, ktoré poskytujú naše nemocnice v stručnosti. Sú tam ešte aj ďalšie podmienky, ale tie sú základné. Prezrieť si secesnú divíznu budovu, sadnúť si na stoličku predsedu, nechať sa nalíčiť, učesať, ochutnať gemerské guľky či spišské pyrohy. To všetko môžu tí, ktorí prídu 9. septembra na deň otvorených dverí úradu KSK. Regionálna samospráva spolu so svojimi školami, sociálnymi zariadeniami a kultúrnymi inštitúciami pozýva na podujatie už po 3. krát. Ambícia založiť novú tradíciu úradu KSK vyšla. O prehliadku storočnej budovy divízie so sprievodcom či stretnutie so zástupcami regionálnej samosprávy bol aj minulý rok nemalý záujem. Preto vás na deň otvorených dverí úradu KSK pozývame opäť. Organizátori aj tento rok mysleli na kultúrny program, v ktorom sa predstavia tanečné a folklórne súbory regiónu, aj na obľúbený trh remesiel na nádvorí budovy. Ochutnávky regionálnych špecialít, výstavy prác mladých kováčov, stolárov, fotografov či výtvarníkov alebo kadernícke a kozmetické služby budete môcť navštíviť vo štvrtok 9. septembra od 10. do 17. hodiny v budove na námestí Maratónu Mieru v Košiciach. Viac ako 600 účinkujúcich, ochutnávky tradičných gemerských špecialít a množstvo ukážok ľudových remesiel. Aj o tom bol 37. ročník Gemerského folklórneho festivalu, ktorý sa tradične koná v obci Rejdová. Bačovský, včelársky, remeselnícky, tesársky, kováčsky či poľovnícky dvor boli otvorené počas celého dňa pre širokú verejnosť. Návštevníci si okrem prehliadky dreveníc a ľudových krojov mohli aj prakticky vyskúšať tradičné ľudové remeslá ako tkanie, pradenie aj strúhanie šindlov. Výnimočným bol stánok obce Gočovo, ktorá sa prezentovala najmä tradičnými koláčmi, orechovými, makovými, brinzovými, chlebom s masťou, žinčicou, ale aj domácou slivovicou, ktorá vyhrala minuloročnú súťaž o najlepšiu pálenku. Hlavný program v amfiteátri začal kvôli dažďu s polhodinovým meškaním. Počas 5 hodín sa na pódiu vystriedalo viac než 600 účinkujúcich z celého Slovenska. Hosťom večera bol podukalský umelecký ľudový súbor z Prešova. Dvojdňové folklórne podujatie ukončila ľudová veselica v kultúrnom dome. Košický samosprávny kraj finančne trvalo podporuje folklórne slávnosti všetkých regiónov v rámci kraja. Kvôli povodniam sa Abovský festival v Rozhanovciach konal v náhradnom termíne koncom júna. V lete sa postupne konali slávnosti bandiarov na Slovensku v Gombasegu, vo Vinnom folklórny festival Zemplína, v Borši Tokajský festival v Michalovciach Zemplínske slávnosti, Spišské folklórne slávnosti a trh ľudových remesiel v Spišskej Novej Vsi. To bolo na dnes od nás všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a pri ďalšom vysielaní magazínu dovidenia.